Naraz, ideme druhú, hej? Najskôr nový poď, najskôr nový. Hej, nepoď na hlava. Takto? Tak postav sa oboma nohami, postav sa a nohy vyhoď hlavu. Ja tu už mám aj princípovaná. Dobre, hej. Ledno bez tej klubu, choď. Milujem ten zvuk. Ale ja som ho obrzel. Takže. Čo mi ruky na hlavu. Musel to posratiť. Hovorí ti niečo. Počujem. 3, 2, 1, jump! Yes! Kde si sa stratil? On sa vám vyzul z toho. Nie, áno. Nechajte ho vyseť. A cehoupa. Ruky od seba. Rozpač ruky, pozeraj sa hore k nohám, ide ti láme s karabínou. Dobre, on má jedno oko a podľa nosí okuliare. To bude ťažšie. To je jedno, naraz. Miloš, vidíš to? Zavadím do čela. Á, vidíš. Dobre. Tak, karabínu, do karabíny, na bruchu si cvakni. Nie, nemá. A kúkaj na nás. A pol zvítku, no. Ťahaj. Nemá kto ťahať, Miloš, ťah hore. Si tučný. Si tučný. Mliečne žlázy máš naplnené. Miloš, tie tvoje tuky tam presunuli do hlavy. Čo ťa bolí? Keď máš plné trénky. Takto, to dozadu. Tak. Božšie, aby si videl, jak by si mohol. Ale o tomu ti riadne vezme. Dobre, pozrieš na hlavu tu na, potom čelom kývne. Hlava chytá tu na spolku, jedna, druhá ruka. Dozadu hlavu, dozadu, do zakladu. Nemôžeš aj na lete. Dobre, Čo ideš ešte raz? pozor. Dawaj, Či ja to tak neškláno? Áno. Spravil som to, ale som robil. Bez strachu. Adrenalín, bez strachu, samozrejme. Máš adrenalín v sebe? Predaj mi trošku. Taký, keď budeš skakať, zistíš, keď budeš stále padať. Ja? Ešte stále padáš. Ako tedy, keď som išiel cez tunel však. Ale keď myslíš, že to netrhne, tak to trhne. Čo sa Miloš hlavne žije do budovu? Tak, pozor. Ježiš. A čo ti pricviklo vajko, či čo si robil? Na polku, vieš ako? No. To zaujímavé. Ďalej. Tu máš chleba, čestno. Dobre, ďakujem za tak. Môžeš to sa opúšťať.